Takže čaute ľudia, skoro spačková dneska. Tu máme rozloženú Rubikovú kocku, pretože neviem skladať. Nevieme normálne postaviť. Daj like a odber okamžite. Hociakú farbu si nájdete, ja idem vždy takto zelená. Alebo radšej by ste mohli ísť od bielej. Takže biela, zoberieme si takýtok. Dneska vás tu naučím teda, ako to takto poskladať. Rozložíte si to jednoducho a potrebujete na to takú špeciálnu kocku. Musíte si vždy nájsť biela a oranžová, kde si musíte nájsť to, čo potrebujete. Robte to jemno, inak vám to nepôjde. Musíte byť že relax, akože čo by vás nemalo naštvať, ale skôr takže akože relaxové skladanie. Opäť mňa niekedy sa štvem, pretože to nejde. Niekedy. No práve teraz sa mi to pokazuje. Práve tu a práve teraz som to svieti. Takže takto to zatiaľ padá. Takto. Tu máme tie kocky, to si dám na bok. Takže toto mám skladané. Teraz biela, zelená, biela, zelená. Tak. Prvé máme. Ideme na oranžovú. Počkajte ľudia. Dobre, sorry. Čakajte, som na zelenej, takže zoberiem si túto žltú. A tú žltú mám trošku pokazenú, že horšie pôjde tam. Aspoň keď vidíte, že je trochu tak krivo, tak kvôli tomu. No, ale keď pritlačím, vždy sa mi to stane skoro. Dávajte si ale na toto bacha veľké bacha si dávajte na takéto veci. Dobre, a ideme teda urobiť teda, ako hovorím, dokončiť tú zelenú. Budeme rovno na tú modrú. Spravíme ľahko z tejto strany takto. Máme aspoň takýto základ. Zeleno, červenú, takže ideme sem. Tam to sem. Tak. Dobre. Takže máme takýto základ. A robíte to strašne jemno. Môže sa vám niečo pokaziť, alebo také. Ale ináč, fakt, hodí sa mi to. Lebo ja to neviem skladať, ale mne sa to dosť hodí. A tak. Vidíte, že aspoň takto to viem poskladať. Ale dobre, aspoň takto, že ideme tu červenú doskladať. My sme tu mali normálne. Modrá. Poďme. To, čo sa mi rozložilo. A sme v prdeli. Sorry, že som to povedal. Ale fakt. Mal som ísť skôr hneď tak. Si to narovnám. Tak, červenú mám skoro hotovú, ale tá žltá mi moc nejde, preto čo mám pokazené bielu. Tak. Šela, oranžová.
Tak. Yes. Máme takýto základ a teraz ideme na tú žltú. Protože já ji robím poslednou, nebo ji mám pokazenou. To je jedno úplně. Mám to jako keby dost rychlo, protože ještě len 3 minuty a už mám toto. Tak, lídu. Potom půjdeme jako posledné, si necháme tyto konce. Jsou tie trojfarebné. No, to je zlé. Tak. Ja som to sa moju sestru naučila, no povedať. Sárka. Čo? Nechytaj to na biežku, lebo to skýne zase. Dajte tomuto odber like a zvonček. No. Mali by si ju počúvnuť. Lenže vidíš, mohla si sa to naučiť a mohla si poskladať takto. Kto nepočuje, tak dajte to v konáhlas televízor alebo telefón. No, pretože ja nekričím, a čo? Tak ja nekričím. Dajte tomuto odber like, zvonček. Au, nerob. Aby mal takých 200 000. To bude viacej. No. 300 200. Ešte ani to nemám. 55 odoberateľov. Zatiaľ máme takto. Toto je hotové. A my máme nové plány, ktoré sme kúpili. Dobre, koho to zajíma, Sárka? Mňa. Oba teba. Máme tam ďalší kúsok. Choďte na TikTok a pozrite jeho videa. Jak sa volá to video? Kerem fotka Dick štýl. Tak, dobre. Už iba skoro máme túto bielu. Skoro. Dobre, a už ju máme, teda. Čo? Poď na to, co tam. Tak. Dobre, máme to. Bielu máme. Teraz ideme na žltú. Žltá. Tak. Potom sem. Tak. Potom oranžová ide sem. Tak a posledná, tá ide najťažšie. Tak, a máme. A potom si ju vyskúšajte, či ide všetko, lebo sa mi stalo, že mi nefungovala, lebo som to skladal, tak to nefungovala. Dobre, ide fajnovo. OK, berem, čus.